Či mi tu príde klient, ktorý životne cvičil, každý vie vyťažiť nejaké benefity z toho. Takže jedná sa vlastne o takýto cvik, pri ktorom zdvihneme zadok, tlačíme ho hore, vystreme nohy a potiahneme tie nohy k sebe. Teraz robím vlastne takú základnú funkciu hamstringu a to je flexia, či ohyb kolana. Hamstring robí okrem tohto ešte aj to, že robí extenziu, čiže napríklad určite poznáte mŕtve ťahy, alebo mŕtve ťahy cez jednu nohu. A v kalistenike veľmi často a rád robím mŕtve ťahy cez jednu nohu, kde sa predkláňame. Tam pracujeme aj na flexibilite a aj na stabilite. Držím dáku externú váhu, idem dole nádych a vytlačím hore výdych. Hej. Ďalší výborný cvik na hamstring, ktorý je tiež dobré možno striedať. Takže to, keď si takto rozdeľujeme, tak máme prvý cvik, dreb na jednej nohe, ktorý je najkomplexnejší. To zaberáme všetkými partiami. Zadok, sedacie svaly, vnútorné, vonkajšie stehná, predné stehná, zadné stehná, lýtko a spodný chrbát. Teraz, ako ďalšie, sme mali záklony, to sú predné stehná. Potom sme mali flexie, to máme zadné stehná. A môžeme si ešte spomenúť rýchlosti, že vnútorné a vonkajšie. Na vnútorné stehná môžeme robiť dva cviky. Buď kozacké drepy, alebo výdrž v bočnom plenku. Takže kozacké drepy sú vlastne drepy, pri ktorých sa dáte nohami od seba. Idete čo najnižšie dole. Jednu nohu máte vystretú kompletne, druhou idete do strany. Vytlačíte sa hore a idete na druhú stranu. Hej. Toto môžete robiť s vlastnou váhou, alebo s dáko alebo nejakou externou váhou, hej, keď ste už výkonnostne vyššie. Kozacké drepy, tam by sme sa tiež mohli rozprávať o rôznych veciach, ale ideme dneska tak viac v rýchlosti a iba informačne, že ktoré tie cviky sú, ako by som ich ja volil, aby sme zacielili všetky tie partie, aby to bolo v poriadku. A aby sme to rozvíjali všestranne, nielen jednostranne, že si preťažíte alebo preťažíte jednu svalovú partiu v rámci dolnej časti tela, ale zvyšok zaostáva, vznikne disbalance a až taký problém. Takže to máme kozacké svaly. Potom môžeme na vnútorné stehné svaly robiť bočný plank a to je taký izometrický cvik, pri ktorom držíte vlastne pozíciu a robíte to tak, že máte nohu vyloženú na niečom vyššom. Hej. Čiže keď si to možno potom neskôr vyskúšate, ak ste to ešte nerobili, je to veľmi zaujímavá výdrž, pri ktorom vlastne precvičíte vnútornú stranu stehna. Samozrejme, potom to striedate na opačnú nohu, lebo je to unilaterálny cvik, čiže cez jednu nohu. Zdvihnem kolano, hej, zdvihnem pánvu na úroveň ramien, ramena, pánva a členok je na jednej úrovni. Teraz budeme krásne cítiť, ako nám pracuje ten vnútorný stehenný sval. Vystriedame svaly, teda svaly strany, ale aj svaly a máme precvičené. Hej, toto by som tiež odporúčal držať takej strednej intenzite, povedzme takých pre úplného začiatočníka, povedzme, že takých 15 sekúnd, pre pokročilého by som treba držal 30 až 40 sekúnd. Hej. A ešte si môžete náročnosť napríklad manažovať tak, že si dáte tú nohu úplne že na zem. Keď si ju dáte na zem, tak bude menšia páka vyvíjaná na ten sval, tým pádom je to ľahšie. Takže to sú vnútorné stehná v minimálnych podmienkach a teraz vonkajšie stehná, čiže ďalší cvik, tak to môžeme robiť s expandérom. Čiže expandér, sú to síce ako vravím minimálne podmienky, ale tento cvik ja odporúčam kvôli tomu, lebo veľmi veľa ľudí má problém s tým, že a slabé stabilizátory bedier. Hej, a tie môžeme pekne precvičiť s expandérom. Dá sa to aj s vlastnou váhou, ale myslím si, že keď si človek zaobstará expandér, ktorý stojí takých 6-7 eur v Decathlone alebo kde to, tak je to minimálna investícia a ten expandér vie robiť s ním širokú škálu pohybov. Takže preto ho teraz využijem. Dáme si ho o vonkajšiu stranu stehien. A budeme robiť jednoduchý crab walk, hej? Čiže v podstate kráčam von, prikročím. Pekne držím napätie v zadku a nedvíham zadok hore, dole, ale stále ho držím v jednom bode.
Urobíte si takýchto 20 výkrokov na každú nohu a budete cítiť, ako sa vám aktivuje vlastne tá bočná strana a bočný zadok, hej, jednoducho povedané, a to je ten vonkajší rotátor. Hej, čiže tá skupina svalov, čo robí zase opačnú funkciu ako tie priťahovače, tie vnútorné svaly.